Dano Brajčák po 5. štvrťfinálovom zápase s Nitrou. Dano, tak zhodnotenie dnešného zápasu? Tak tam nie je ničo hodnotiť. Úplne sme to dokašľali. Neviem, čo sa stalo. Tretia tretina, úplne sme tú našu hru prestali hrať. Pustili sme Nitru do šanci a výsledok je jasný. Prehrali sme si to sami už druhý zápas za sebou. Čo zlepšiť do Nitry? Tak hrať 60 minút, proste ten náš hokej, ktorý sme hrali od prvej tretiny. Nemôžeme toto dopustiť, čo sa stalo teraz. Ďakujem pekne.